Bože, jsem blbá, jsem zaspala. Počkej, tiše, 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 aby Bohuž nepočul. Počuj, počce, pojď ku mě. Ne, pojď ku mě. Nemůžem, nemůžem. Počkej, jsem mohla zaspat. Počkej, já jsem zaspala jako drevo. Jsi mě úplně zničila. Bože, mě asi bude někdo hledat. Čo? A nie je to úplně jedno? Pojď se, pojď. Aha, zdravím. Pojďte ďalej. Urobím vám kávu? Nie, ďakujem. To je mama. Ešte raz to volím. Čo? Tá ranka. Prepačte, môj muž sa správa niekedy ako šialenec. Ale to je v poriadku, tento škrabanček, to ja som už na ňo aj zabudol. To sa neospravedlnite. Prepačte, robí hanbu celej našej rodine. Tak to je v poriadku, je už raz taký temperamentný. Hej, hej. Chcel sa prísť ospravedlniť osobne, ale zakázala som mu to. Ale nech pokojne príde, ja veľmi rád sa s ním uzmierim. No, ale vlastne som prišla kvôli niečomu inému. No, dobre, tak poďte ďalej. Nie. Ďakujem. Ide o vás a o Ivanku. O mňa a Ivanku? Áno, niečo sa medzi vami deje. Mirka, ja vás pred všemohúcim pánom Bohom ubezpečujem, že sa medzi nami nič nestalo. Ja vám verím a nemusíte do toho ťahať pána Boha všemohúceho. Teda verím vám, že sa nestalo nič konkrétne. Bože, uchovaj. Ale medzi nami. S Ivanou sa niečo deje, niečo vážne. Už dlhší čas to pozorujem. Mirka, naozaj upokojte sa. Ja a Ivanka sme iba dobrí priatelia. Ale ona to tak neberie, otec Bohuž. Rozumiete, celá dedina o tom klebeti. A to nie je dobré ani pre vás, ani pre ňu. No vidíte, slovenská povaha sa nezaprie. Ja jej zakážem sem chodiť. No, ale toto, ak urobíte, bude mať pocit, že urobila niečo zlé. Nie, ona je mladá, ona na to zabudne. A pokiaľ ide o upratovanie, môžete byť úplne pokojní. To prevezmem ja a Petra. Dobre, ale ona sem teraz chodí hlavne kvôli tej dobročinnej akcii pre Jerguša. To, hádam, zvládnete aj sám. Ďakujem, otec Bohuž. S pánom Bohom. S Bohom. Počula si na novú upratovačku. Dúfam, že to bude nejaká sexy blondinka. Prestaň, ty stále myslíš iba na seba. Chudia Ivana zase ujde z domu. Prečo? Ja, jasné. Že sa nasťahuje rovno k Bohušovi do izby? Ale teda on je farár. On je chlap v prvom rade. Stavím sa s tebou, že ho zbali na tie svoje krásne oči. Prestaň, toto naozaj nie je vtipné. Nie, ja sa stavím vždy iba, keď viem, aký bude výsledok. No, aj na teba som si takto vstavil. Pozri sa. Spíme spolu. Ty sa stavil, že sa so mnou vyspíš?